bázni slúžiť. Pane, Ty si milostivý a my Ti chceme v bázni slúžiť. Pane, Ty si milostivý a my Ti chceme v bázni slúžiť. Pane, Ty si milostivý a my Ti chceme v bázni slúžiť. Nech je zvelebený Ježiš v najsvätejšej sviatosti oltárnej, od tohoto času až na veky. Obetujme, bratia a sestry, túto dnešnú adoráciu za odprosenie, za naše hriechy, za hriechy celého sveta. Započúvajme sa do Božieho slova. Pán povedal, žaloba na Sodomu a Gomoru je veľká a ich hriech je veľmi ťažký. Tu Abraham pristúpil bližšie a povedal, zahubíš azda spravodlivého spolu s bezbožným. Možno, že je v meste 50 spravodlivých. Vari ich zahubíš, alebo radšej odpustíš mestu kvôli 50 spravodlivým, čo sú v ňom. Nech je ďaleko od teba, že by si takto robil. Usmrcoval spravodlivého s bezbožným. Takto by sa rovnako vodilo spravodlivému i bezbožnému. To nech je ďaleko od teba. Ty, ktorý súdiš celú zem, nebudeš takto súdiť. Pán mu povedal, ak v meste Sodome nájdem 50 spravodlivých, kvôli nim odpustím celému mestu. Abraham povedal, hľa, začal som hovoriť svojmu pánovi, čo bude, ak sa ich tam nájde len 20? A on odvetil, nezahubím ich kvôli 20. A ešte povedal, ach, nehnevaj sa, Pane, že sa ešte raz ťa pýtam, ak sa ich tam nájde len 10? On odpovedal, nezahubím kvôli 10.
Hriechom nášho storočia je strata citlivosti pre hriech, povedal Pius XII. Svätý otec Ján Pavol II dodáva: Kto chce skúmať tajomstvo hriechu, nemôže nevidieť tento súvis medzi príčinou a účinkom. Hriech je prerušením nášho kontaktu a vzťahu s Bohom. Je skutkom neposlušnosti človeka, ktorý aspoň nepriamo odmieta toho, od ktorého vyšiel a ktorý ho udržuje pri živote. Je to teda akoby samovražedný úkon. Hriechom totiž človek odopiera poslúchať Boha, čím sa narušuje aj jeho vnútorná rovnováha a v jeho vnútri nastávajú rozpory a konflikty. Takto rozpoltený človek takmer nevyhnutne vyvoláva rozpoltenosť aj vo svojich vzťahoch k ostatným ľuďom a k celému stvorenému svetu. To je skutočnosť, s ktorou sa toľkokrát stretávame v ľudskom živote i v duchovnom živote, ako aj v konkrétnom spoločenskom živote, v ktorom ľahko možno pozorovať vplyv a náznaky vnútornej rozhádzanosti. Pán Ježiš prostredníctvom svätej sestry Faustíny nás povzbudzuje. Napíš toto kvôli utrápeným dušiam. Keď duša uvidí a pozná ťarchu svojich hriechov a keď sa jej pred očami zjaví celá priepasť úbohosti, do ktorej sa ponorila, nech si nezúfa, ale nech sa s dôverou vrhne do náručia môjho milosrdenstva, ako dieťa do objatia milovanej matky. Tieto duše majú akoby prednostné právo na moje milosrdenstvo. Povedz im, že žiadna duša, ktorá vzývala moje milosrdenstvo, sa nesklamala ani nebola zahambená. Mám zvláštnu záľubu v duši, ktorá dôveruje mojej dobrotivosti. Hovor celému svetu o mojom milosrdenstve. Nech celé ľudstvo pozná moje milosrdenstvo. Kým je ešte čas, nech sa utiekajú k prameňu môjho milosrdenstva. Nech využívajú krv a vodu, ktorá pre nich vytriskla z môjho srdca. Ježiš môj, pred tvojou stojím obetou, stal si sa bláznom, zomrieť si šiel. Mnohokrát ja žasnem, ako máš nás rád, a stojím tu dnes ešte raz. A stojím tu dnes ešte raz. A znova hľadím na kríž, kde si svoj život dal. Som pokorený láskou, srdce zlomené mám. Znova ďakujem ti, ďakujem, svoj život ti dám. Najvyšší si teraz Ježiš na nebi, nebeský vládca, raz budem tam stáť. Teraz však tu žasnem, ako máš ma rád, a chválu ti vzdám ešte raz. A chválu ti vzdám ešte raz. A znova hľadím na kríž, kde si svoj život dal. Som pokorený láskou, srdce zlomené mám. Znova ďakujem ti, ďakujem, svoj život ti dám. A znova hľadím na kríž, kde si svoj život dal.
som pokorený láskou, srdce zlomené mám. Znova ďakujem ti, ďakujem, svoj život ti dám. Pane Ježišu, naše hriechy sú veľké a ťažké a mnoho ich je. Ale my predsa dôverujeme Tvojmu nekonečnému milosrdenstvu. A pokorne ťa chceme dnes prosiť o milosť odpustenia. Spoločne budeme volať: odprosujeme ťa, Pane. Odprosujeme ťa, Pane. Za nedostatok viery, lásky a dôvery v Tvoje milosrdenstvo. Odprosujeme ťa, Pane. Za všetkých nestálych kresťanov, ktorí pohrdajú milosťou a stavajú sa proti Tvojej svätej vôli. Odprosujeme ťa. Za vlažnosť, nedbalosť a lenivosť v Božej službe. Odprosujeme ťa, Pane. Za zanedbávanie svätej omše vo sviatočné dni a v nedele. Odprosujeme. Za porušovanie pôstov a nezachovávanie striednosti v jedle a pití. Odprosujeme ťa, Pane. Za neposlušnosť a znevažovanie rodičovi predstavených. Odprosujeme ťa, Pane. Za nedbalosť vo výchove detí. Odprosujeme ťa, Pane. Za zabíjanie nenarodených a neúctu k ľudskému životu. Odprosujeme ťa, Pane. Za neviazanosť, nehanebnosť a nedostatok skromnosti. Odprosujeme ťa. Za všetky priestupky rodičov a manželov. Odprosujeme ťa, Pane. Za všetky hriechy hnevu, nenávisti a závisti. Za všetky krivdy spôsobené blížnym na dobrej povesti. Odprosujeme ťa, Pane. Za nedostatok lásky a obetavosti. Odprosujeme ťa, Pane. Za pýchu, lakomstvo a hriešnú žiadostivosť. Odprosujeme. Za naše nedbalé pristupovanie k sviatosti zmierenia. Odprosujeme. Za ľahkovážnosť pri vysluhovaní a príjmaní svätých sviatostí. Odprosím. Za opovážlivosť a nedostatok dôvery v Božie milosrdenstvo. Odprosíme ťa, Pane. Nekonečne milosrdný Oče, pre bolestné umučenie Tvojho Syna, odpusť hriechy nám i celému svetu. Príjmi ako zadozučinenie naše srdcia naplnené láskou a modlitbou, ktorú Ti skrze Krista prednášame. Amen. Prosíme ťa, Bože, vyslíš prosby naše, nádejou posilni nás. Príď kráľovstvo Tvoje, buď vždy vôľa Tvoja, príď Tvoj pokoj do nás. Prosíme ťa, Bože, vyslíš prosby naše, nádejou posilni nás. Príď kráľovstvo Tvoje, buď vždy vôľa Tvoja, príď Tvoj pokoj do nás. Prosíme ťa, Bože, vyslíš prosby naše, nádejou posilni nás. Príď kráľovstvo Tvoje, buď vždy vôľa Tvoja, príď Tvoj pokoj do nás. Príď Tvoj pokoj do nás.
Zachraň, Pane, svoj ľud a žehnaj svojich dedičov. Boh, ktorý je Otec milosrdenstva a Boh všetkej útechy. Kristus, ktorý je vykupiteľ sveta. A Duch Svätý, ktorý je tešiteľ, nech vyslíšia túto našu prosbu, ktorú dnes prednášame. Zachráň, Pane, svoj ľud. Zachráň, Pane, náš národ. Zachráň, Pane, celý svet. Náš národ, Pane, je Tvojim dedičstvom. V dejinách bohatých na mnohé slávne udalosti. Náš ľud žije z viery vo vykúpenie skrze Tvoj kríž a z mŕtvych vstanie. Tento ľud v našej vlasti pod Tatrami je na pochode k spoločnému cieľu všetkých veriacich do večnej vlasti. Spravuj ich a vyvíž ich až na veky. Tento ľud Ti chce dobrorečiť každý deň. Bože nekonečnej velebnosti. Po všetky dni dobrorečíme Tebe a chválime Tvoje meno na veky. Modlíme sa na úmysel svätého Otca. Otče náš, ktorý si na nebesia, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim viníkom, a neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravás, Mária, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Pane Ježišu Kriste, vypočuj prosby svätého otca pápeža Františka, svojho námestníka, aby dosiahol všetko, o čo prosí v Tvojom mene od nebeského Otca, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Ctíme túto sviatoslávnu, zbožne skloňme kolena. Bohoslužbu starodávnu nahraď nová vznešená. Pomôž zmyslom, ktoré slabnú, viera s láskou spojená. Otcu, Synu jedinému, chvála buď a plesanie
Sláva, moc a česť ich menu, taktiež dobrorečenie od obidvoch poslanému rovnaké buď uctenie. Amen. Z neba si im dal chlieb, ktorý má v sebe všetku slasť. modlíme sa. Všemohúci a večný Bože, pozri na srdce svojho milovaného syna a na chvály a zadozučinenia, ktoré ti prináša za nás hriešnikov. Odpusť nám uzmierený, keď ťa prosíme o tvoje milosrdenstvo v mene tvojho syna Ježiša Krista, ktorý s tebou žije a kráľuje na veky vekov. Amen. Nikto ma nemôže odlúčiť od tvojej lásky. Nikto ma nemôže odlúčiť od tvojej lásky. Nikto ma nemôže odlúčiť od tvojej lásky. Tebe patrí. Tebe patrí. Nikto ma nemôže odlúčiť od tvojej lásky. Nikto ma nemôže